Dobrý deň. Dnes Doriti, ja neviem absolútne, aký to je diel. Najhoršie intro na svete. Intro. No, takže dneska si zahráme asi jedno haste, ale nie s trofejami. Bude to poprvý, keď aj map maker. Takže máme aj jedno map maker. Takže žiadne trofeje dneska nelúzneme ani neprehráme. Máme dosť trofejí aj. A jo. Ale neviem, koho si mám dať absolútne, lebo chápeš. Proste raz je na to dobrý henten, raz henten. A druhýkrát zase henten. Takže nemám žiadnu prezivku pre Leona, tak si nedáme. To som nechcel, halo. No. A dal by som si Baza. Takže mám na neho tento skin. Wow. A idem si teraz s ním asi zahrať. A počkaj, mám tu niečo pravopasé. Tie blingy sa mi nedajú kolektnúť, hej. Toto si radšej nejdem robiť, lebo to sa už potom nedá späť dať. A to si asi potom kolektnem úplne na konci seasony. A už mi tam zostáva len posledný tier. Ty kokos. No nič, poďme si na ten haste. Čo podľa mňa je jeden z najhorších modov v hre. A mal by byť odstranený, kamo. Proste za duely by mal byť odstranený. Proste, čo to je? Haste. To je jeden z najhorších modov. No, takže, ja by som išiel aj sem, ale dobre, ideme na to. Doriti! Ale tak teraz ma to... Dobre, pekne. Tak to som nevedel. Aha. Takže ideme za Piperkou. Čau, Piper. Ideme teda zase sem. A zrazu tu je rozbité! Zrazu! Ty kokos. No nie sem, ale sem. Ale načo, ja som si teraz zbytočne minul ultinu z nejakého dôvodu. Oh no. Piperka, no neviem čo tu chceš robiť, ale zabijem ťa. Ale dobre to dávajú. No ja vyhrám, ja som nečakal. Ale táto mapa by podľa mňa aj mohla byť z normálnych. A yes, mám free kill. Prečo som to auto jemnul a prečo som to dal na koletku? Ja som dneska fakt nejaký rost toto. No. Kamo, dúfam, že ten meteorit nepadá na tie hasty, ako. Nie hasty, ale safety, ale dobre. Oh yes, máme to! Sice som v tejto hre bol asi ten najhorší. Ale máme to. Akože, ale dal som 3 killy. Dal som iba 15 000 damage, ale zasa lepšie ako ten El Primo. Oh! No. Ten El Primo je star player, hej, mi chceš povedať. A on dal ešte like niekomu. Ja mu dám tiež like, pretože nevie hrať. Ale dám aj tak like. Prečo 2000 damage a 3-krát zomrel? Možno, že tam niečo spravil, som sa nedíval. Takže, OK. Bola celkom v pohode mapa, ako som povedal. A to bolo dneskajšie video. Wow.